piesky? Vydrž! Luigi, rýchlo to nájdi v príručke mladých svišťov. Podoprieť pod chodkou. Kašli na to, hoď mi lano! To áno. Rýchlo! Rýchlo, drž! Počkaj, Huj, aj ty sa tam prepadneš. Ale niečo predsa musíme urobiť. A to je čo? Strýko, drž groš, si zachránený. Veď som vravel, že ten potápačský výstroj sa mi zíde. Strýka, drž groša nemôže nič zlomiť. A práve preto sa vždy objavím na vrchole. Vyzerá to na sabotáž, chlapci. Niekto sa nám snaží vyfúknuť zlato. Ale veď to je nemožné. Jedinú mapu máme my. Do paroma, unikol nám. Nechajte ho tak. Poďme zobrať zlato. Zlato znamená všetko. A vy ho nepoznáte. Je to magnet na peniaze. Zlato určite nájde. A ja hovorím, že budeme pri poklade prví. Máme vlastnú mapu vyrobenú z držgošovej čokolády. A tá mapa je moja. A preto tu počkáme a hotovo. A za každú cenu ho zastavíme. To je hlupák. Keď už budem mať svoje zlato. Drž ju! Mám všetky naše zásoby. Hoď držem jej cestu. Ide tvojim smerom. Utekaj, drž groš. Utekaj. Raz, dva, tri. Presne takto sme to robievali na mojom ranči vo Wyomingu. Drž sa! Jazdec na lame. Nestalo sa ti nič? Našťastie som pristal na peňaženke. Toto by ho malo pochovať. Kašlite na neho. Poďme za zlatom. Nie, istota je guľomet. A okrem toho, loď s pokladom je potopená už 400 rokov. Môže ešte chvíľu počkať. Ale ja nemôžem. Teraz má jedinú mapu, už len drž groš. Musím ho zachrániť. To bolo iba ovlások. To bol len blesk. Búrka. Tak toto sú tie monsopy. Idiot, ak sme prišli o moje zlato. Nerobte si starosti, kolega. Budeme ich jednoducho sledovať. Áno, a potom im vezmeme tú mapu. Toto sa volá malajský dážnik. Naučil som sa ich vyrábať, keď som bol na Borneu.